Vítajte pri obrazovom súhrne 14. kola Nike Handball Extraligy, ktoré odštartoval súboj predposlednej modry s favorizovanou treťou šalou. A veru z pohľadu hádzanárskeho fanúšika mu nechýbalo vôbec nič. Šala, ktorá po 5-zápasovej víťaznej šnúre nezvládla v minulom kole súboj z HK Košice, pricestovala do modry s náhradným trénerom Kelemenom a mala od začiatku čo robiť so sebavedomým útokom domácich na čele s najlepším kanonierom celej súťaže Tomášom Čurom, autorom 11 gólov, pričom 6 z nich nastrieľal už v prvom polčase. Hosti už tradične držal 8-gólový Mikola Melník. Po vyrovnanom úvode, v ktorom sa týmy striedali vo vedení, modra odskočila na 10-5 za výdatnej pomoci iba 20-ročného brankára Adama Ochabu, ktorého možno právom považovať za hviezdu tohto duelu. V druhom polčase zauradovali skúsenosti. Góly 35-ročnej opory Andreja Petra, ale tiež Bogára Magdolena, či 4 premenené sedmičky nekompromisného Poláka vrátili šalu do hry, pričom sa misky váh neustále nakláňali na inú stranu. O zaslúženom víťazstve modrí rozhodla až záverečná trojgólová šnúra v podaní Čura s Mišovichom, ktorú dokázali hostia už len skorigovať. Modrá zdolala šalu 30-27. V dvoch sobotnejších dueloch sa tešili domáce týmy. Do Košic pricestoval bratislavský ŠKP, ktorý v prvom vzájomnom zápase doma vyhral nad HK 27-24 a spočiatku to vyzeralo na mimoriadne vyrovnaný súboj. Hosťom vychádzala spolupráca krajných spojok a ťažili najmä z gólov Mikeciho s Birdahičom. V polovici prvého polčasu však autor 8 gólov Birdahič zostal na striedačke a príležitosť dostali mladíci. A hoci si iba 19-ročný Radkovský nepočínal vôbec zle, Bratislavčanom Birdahičové góly chýbali, čo Košice využili a odskočili na polčasových 16-10 za výdatnej pomoci brankárov Vasilia a Popčáka. V druhej 30-minútovke sa naplno ukázalo, aká dôležitá vie byť v hádzanej kvalitná obrana a aký blahodarný je jej vplyv na sebavedomie hráčov. ŠKP vstal vďaka famóznej defenzíve z popola a dotiahol sa na rozdiel 3 gólov. Viac sa však nedalo. Zásluhou skvelých zákrokov Popčáka a presnej mušky 8-gólového Baláža Guziho, autora 4 presných zásahov. Súboj dvoch konkurentov v boji o semifinálovú miestenku tak lepšie zvládli hráči HK Košice, ktorí zdolali ŠKP 26-22 a ťahajú trojzápasovú šnúru bez prehry. Podstatne viac gólov padlo v ďalšom sobotnejšom súboji tabuľkových susedov. Hlohovčania pricestovali do Nových Zámkov s cieľom bodovať a začiatok sa vyvíjal podľa ich predstav, keď si vytvorili trojgólové vedenie zásluhou 2 rýchlych gólov druhého najlepšieho strelca celej súťaže Juraja Briadku a skúseného pivota a spolukomentátora hádzanárskych prenosov Tomáša Mažára, ktorého strelecké konto je po tomto zápase bohatšie o ďalších 7 kúskov. Za presné zásahy Lukáša Rakusa z diaľky by sa nemusela hanbiť žiadna svetová spojka. Úspešne im kontrovali domáci Marek Tylandy s Tomášom Dévajom a polčas Zámčania vyhrali najtesnejším rozdielom 15-14. Hlohovec kládol odpor do 42. minúty. Potom to už bola pomerne jasná záležitosť pre Zámky, ktoré odskočili na 7 gólov. Pri chuti bol najmä 10-gólový krídelník domácich Marek Tylandy. Nové Zámky vyhrali nad Hlohovcom 33-28 a poskočili na 7. priečku v tabuľke. Majster Tatran Prešov predohral svoj zápas 14. kola s poslednými Topolčanmi už 31. januára. Triumfoval v ňom presvedčivo 46-11 a 14. kolo uzavrie súboj košických Crows s Považskou Bystricou, a to 1. marca.